budú vyšetrovať, tak oni potom sa vyhovarajú. My sme tam boli, takže dokážte nám to, že my sme to drevo vyťahli. Však pri okolo jaskyne boli 3 stromy spadnutia. No, mohli by nám tam zrobiť taký prístrešok alebo dačo z toho dreva. No, to by bolo. Jaskyňa je druhá najlepšia jaskyňa na Slovensku. S prevýšením 480 metrov. Dĺžka jaskyňa je 11 738 metrov. Touto rúrou sa dostaneme na riečisko. Dúfam, že suché riečisko teraz. Ale neskôr sa dostaneme na tok vodný, ktorý sa stráca vlastne v bočnej pukline. Koľko má tá rúra metrov? Tá rúra má zhruba 4 metre a priepad dole nejakých 18 metrov. Už dúfam, že to neskončí takto, ako toto ako vyzerá na tomto poli. To je A máš tam aj tú modrú otvorenú, trubu, hej? takže môžeme v ní. Keď fúka vietor, to znamená, že je otvorená. Keby nefúkal, Tak potom by sa čo stalo? tak boli by sme iba takú kratšiu prstu, mali by sme prechádzku. 300 metrov pozerali. Javorinka má skoro 12 km a prístupných je v lete iba nejakých 300 metrov. A za týmto sifónom potom začína tá hlavná časť jaskyne. A keby nás aj zalialo, zatopilo, tak trénovaní ľudia sú za 5-6 hodín vonku, netrénovaní... Už nie sú. Netrénovaní sú za nejaký, ťažko povedať, no, raz toľko, 10 hodín. Ale dá sa po ceste prespať, je tam vybavený bivak, spacáky, stany, karimatky, zábava. Možno problémy boli skôr v začiatku, keď ešte neboli tie rebríky všade a také, že ľudia viacej padali. Aj keď ešte zima bola. Ja si nepamätám za 10 rokov, by niekto Keď nie sú spadol. zimy, tak asi to zrušíme. Ríšov chlapec spadol tu nedaleko. Ten potok je tu ešte aktívny teraz, ale stále sú vyššie a vyššie úrovne jaskyne, ktoré sú staršie. Vývojovo staršie, čo ja viem, ťažko povedať, 10 000, 100 000, 200 000 rokov. No. A tam už je hore výzdoba. Tento potôčik, ktorý tu vlastne tečie, je z Kolovej doliny. Vlastne jaskyňa je v kopci a potok tečie z jednej doliny do druhej popod kopec. A tu je problémové miesto. Toto otokové hrdlo je veľmi úzke dole. Stačí pojať túto vodu, ktorá tu tečie. Keď sa naplní, že príde viacej vody, že prší vonku veľmi, tak nestíha odoberať vodu odtiaľto a voda preteká potom tam ďalej do toho sifónu, kde sme sa museli zohnúť a prejsť. A vtedy zatápa tie vstupné časti vlastne. Tá jaskyňa fungovala iba 3 mesiace v roku. Dala sa skúmať. Keď slnka bol mráz, prietok sa znížil, dalo sa vojsť do jaskyne, tak to bol ten december, január, február, niekedy to bolo ešte marec. Pred 5 rokmi v Šilme sme našli letný schod a už vieme sa do tej jaskyne dostať celoročne prakticky. Vráceme sa, hej. Nám to trvalo nejaké 2 hodiny.
Vošli 5, vyšli 4.